Maratón mám za sebou. Ráno prajem všetkým. 24 hodín na nohách. Je to tam 13. ultramaratón. %80 cesty to vyzerá nejako takto. Yes! Kámo, toto je čo? Idem zase liesť. Vyzerá jak Stonehenge. Ľudia, toto bol môj 15. ultramaratón pre Svetelko nádeje. Týmto projekt absolútne nekončí. My budeme spolu bežať čokoľvek, čo príde a vyzberieme tú najkrajšiu sumu pre Svetelko nádeje. Ja budem bežať a vy prispiete.